Dnes sme si spravili taký menší výlet do Ostrihomu. Trochu sme sa poprechádzali, pozreli si mesto a už sme boli na ceste domov. No cestou späť som si na brehu Dunaja všimol niečo zaujímavé. Bola tam vystavená vojenská technika. Tak sme si povedali, že to nemôžeme len tak obísť a išli sa na to pozrieť zblízka. Počasie sa nakoniec dňa ešte viac zhoršilo, tak sme to chvíľu prečkali a potom sme si poriadne pozreli tieto vojenské stroje. Na tomto mieste dnes armáda vystavila svoju modernú techniku. Podujatie bolo súčasťou náboru do ozbrojených síl. Profesionálny vojak v maďarskej armáde má základný plat približne 1850 eur mesačne. Tento príjem sa zvyšuje podľa hodnosti, funkcie a dĺžky služby.